Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes máme podcast plný prekvapení. Máme tu hostia navyše. Frontmana Vlach... kapely Space Recorder. Vlachoma má oblek, krásny. Vyzerá jak predavač bonov z 90 rokov. Idem priamo z parlamentu, takže pozor, pozor. <laughs> Tam sú takí Takých A dneska vlastne tu bude také plné reklamy, pretože na začiatku reklama, ako som povedal, na kapelu Space Recorders. A hlavne single, ktorý má... No, a predbiehaš. Singiel, no. ktorý je momentálne... Piatý týždeň nejaké... vo paráde Deka. <laughs> Eso so hity s Teresou Pergnerovou. Ale nie, tak pochvál <laughs> Nie, ja sa nebudem chváliť teraz s takýmito vecami. Sme tu zaraz pracovne. Ja okrem toho, že e, pracujem v INES, tak robím aj hudbu a chalani mi chceli polichotiť, za čo im veľmi ďakujem. Takže dík. Chceli sme vňať vietor do tvojich. No, ono a... to nebolo také nezišné, lebo teraz budeš lichotiť ty nám, <laughs> pretože väčšina dnešného dielu mimo tohto vodu sa bude venovať novej knihe, ktorú chystáme. Kniha nesie názov Dedictvo koronakrízy ako lepšie prežiť nasledujúcu pandémiu alebo niečo podobné. A teda budeme sa baviť o tom, že čo je v tej knihe a náš uh, milý rejiteľ je tu preto, lebo on je špecialista na písanie úvodníkov a uh, ak čítate náš uh, newsletter Market Finance, tak tam pravidelne píše vždy úplne zhrnujúci meta úvod o tom, čo sa stalo v tomto vesmíre a napísal úvod aj do našej knihy. Ale možno, aby sme to teda tak technicky uviedli, uh, táto kniha bude vlastne zbierkou poviedok, ak to mám takto povedať, ale konkrétnejšie zbierkou esejí od, rátal si to, 9 autorov? Desiatich, desiatich autorov aj z desiatich autorí. autorov, ak rátame teda autora mm. úvodníku. Ale možno práve vďaka tomu, že má ten úvodník, tak má trošku taký odhľad od toho, ako my dvaja, ktorí vlastne sme tam prispeli štyrmi príspevkami, ďalší autory, dokopy je tam koľko, cez 10, myslím esejí? desať autorov a desať esejí. desať esejí. Čiže uh, túto náš riaditeľ Richard má možno trošku taký nadhľad oproti nám, ktorí to svoje dieťa samozrejme už okamžite milujeme a pomôže nám porozprávať vlastne o tom, o čom je tá kniha, prečo vznikla a samozrejme dôležitou časťou tohto je, že ju môžete podporiť jej vznik na Startlabe. Link. Dobre, že si povedal na začiatku, link dáme do popisu dám a začneme štia. tým, že prečo vznikla pred obsahom. Začneme s dôvodom. To asi musíme povedať my, ty asi nevieš, prečo vznikla. <laughs> no začni. No, no vznikla, uh, pretože my považujeme uh, túto koronovú situáciu za taký unikátny moment z, z mnohých pohľadov. Mnohých pohľadov, ktoré nás akože zaujímajú v tom profesnom živote, že a, ekonomicky z hľadiska, aká, ja neviem, fiskálneho, ako sa štáty zadlžovali, ako vlastne sa to zmenilo behom chvíle, a, z hľadiska monetárneho, ale napríklad aj z hľadiska toho vlastne paternalizmu voči zdraviu, štátu voči zdraviu človeka, zdieľajné ekonomiky a mnohých, mnohých ďalších faktorov. Takže chceli sme to asi takto nejak trošku... Takže všetko sa nám stretlo, to je taká tá romantická verzia. Potom chceli sme napísať knihu a ono <laughs> napísať knihu o nejaké aktuálnej téme je pomerne ťažké, lebo tá aktuálna téma sa stále vyvíja. Tak sme si prizvali na to ďalších pomocníkov, ďalšie uh, svaly, ktoré nám pomohli tam prispieť. A každý ten človek, čo tam prispel, je expert v nejakej tej časti. A on tam akoby vylial tú svoju expertízu do tej svojej eseje. Tak myslím, že môžeme ísť k tým jednotlivým uh, esejám. A ja by som ešte nešiel úplne. No, tým, tak tým ešte. Tým e ja ešte by som možno to tak nejako... E k tomu, čo, dodal, teda čo povedal Vlacho, by som ešte možno dodal to, že uh, už sa objavujú prvé knihy, ktoré sa týkajú korony a celej pandémie, ale na Slovensku od slovenských autorov tie knihy sa týkajú skôr takého, povedzme, buď medicínskeho pohľadu, zdravotníckého, že prečo sa zaočkovať a ako to je s tými hoaxami a prečo sú niektorí ľudia antivaxérii a podobne. Alebo e, sa na to pozerajú tak e, skôr z takého toho mikropohľadu. A chýbala tu kniha a preto aj Ines zobral opraty do ruk v tejto veci, ktorá by sa na to pozerala z takého metapohľadu že, že pozrieť sa nielen na to cez optiku, ja neviem, lockdownov a očkovania a podobne, ale všetkých takých tých dopadov, ktoré to malo na ľudské životy, ako sa vlastne rozhodovalo počas tejto krízy, či došlo k nejakým zlyhaniam, alebo či naopak to fungovalo celé fajn. To nepovieme, to sa dozviete Kto, až v knihe. K tomu, k tomu možno povieme my aj to, že uh, keď sa tá kríza celá vypukla, a začali sa robiť prvé lockdowny a podobne, všetko sa to robilo tak pocitovo-dojmologicky. A vlastne Ines bola prvá organizácia, ktorá pripravila niečo ako COVID-19, Manifest pre Slovensko, kde sme vlastne uh, ako prvý návrhli, aby sa rozhodovalo kvalifikovanie na základe nejakých vybraných kvantifikovateľných ukazovateľov, ako sa má otvárať ekonomika, ako sa má zatvárať ekonomika, ako sa má nastaviť vlastne ten reštart ekonomiky. Takže, ale zase nechcel by som sa teraz zomrovať úplne takto parciálnym témam. To som skôr... už zabudol, popravde. to bolo 6. apríla 2020. To bolo presne v tom čase, keď už niektorí naši kolegovia sedeli v tých krízových štáboch, expertných radách, komisiách a a už bolo veľa tlačových konferencií premiéra, hlavného hygienika, týmto pozdravujem hlavného hygienika, ktorý je môj spolubývajúci z vysokej školy. A uh, akorát sa to robilo presne, že dojmologicky. A chýbal taký nejaký taký nadľad, metapohľad a... a, a pozrenie sa na, na, všetky aspekty, ktorých, ktorých sa to týka. No ty si nieco ísť do obsahu knihy, a vlastne si porozprával o svojom úvode. A ešte, ešte som neporozprával úplne o úvode. A chcel som Presne, to... presne, že že zatiaľ celú túto knihu čítali traje ľudia, nie? ty, ty a ja. Ja som ju dočítal včera a ja som si ju aj vytlačil, takže ona zatiaľ vyzerá takto. Toto je, toto je obsah tej knihy a práve vy prostredníctvom tej crowdfundingovej kampane, o ktorej ešte Robo určite porozpráva, môžete, môžete prispieť na to, aby táto kniha dostala krásny vzľad, aby sa dostala na pekný papier a aby to bolo potešenie nielen pre, pre dušu, mysel, ale aj pre oči. No a áno, ja som dnes ráno o jednej dopísal úvod k tejto knihe a ešte taká celkom zaujímavá vec na tom je to, že keď sme sa ešte včera v práci s Robom a s Lachom bavili o tom, že ktorá kapitola sa komu páči, tak sme prišli na to, že každý má úplne iný pohľad na jednotlivé kapitoly a každému sa páči niečo iné. A to je úplne perfektné, z toho mám veľkú radosť. A musíme povedať, že nebolo to tak, že mne sa páči moja kapitola, a sa páči <laughs> jeho kapitola, ale máme tam nejakých svojich vlastných iných čiernych koňov. Áno, zavedli sme takéto, takéto, pravidlo. Tak neviem, tak poďme sa porozprávať aspoň o autoroch, keď nejdeme úplne prezrádzať dej jednotlivých esejí. Tak mali by sme trošku predstaviť autorov. Asi nebudeme predstavovať seba, e, nás to poznáte, nie. som tam ja, je tam Robo. Aj tam Rucho. A je tam rucho uh, úvodník a to sme všetko povedali. No ale máme tam vlastne zbierku slovenských a českých autorov. Akorát ten povedať, že nech uh, rucho vyťahne, tam máme ten zoznam, aby sme nikoho nezabudli a správne to všetko prečítali. Tak, tak môžem? ja neviem, s kým začneme? Začneme uh, tými, čo tu napríklad boli v tomto podcaste. A môžeme to možno, alebo ešte, možno to urobme tak, že poďme tak nejako postupne a ty, ko, šéf, ko, ko poďme k každému, ko každému povieme nejakých pár vied, ja, ty, alebo no. ty a tak. Tak poď postupne. Akož robo, či Vlachov na začiatku povedali, tak je tam 10 autorov dokopy, ktorí napísali, a nie, ono to nie je 10, ale 11 kapitol, myslím, teda 11 takých esejí. Uh, ja začnem s Petrom Špeciánom a Marekom Hudikom, sú akademické ekonomovia z Karlovej univerzity v Prahe. Uh, jeden je na fakulte, myslím, humanitných studií, a druhý je uh, tam tiež z národospodárskej fakulty VŠE, a oni sa venujú, Uh, tomu, že ako to teda je s tými, s tými expertmi a že či experti môžu klamať a že či teda máme počúvať expertov alebo nie. A oni tam vlastne dochádzajú a popisujú, oni teda popisujú to, že prečo uh, experti uh, počas epidémie častokrát, alebo pe počas pandémie častokrát klamali. Uh, Rozdelujú tých uh, klamárov na v zásade tri skupiny. Prvá, prvá skupina klamárov sú... Ideologickí klamári, ktorí teda klamú preto, lebo chcú nejakým spôsobom e, protežovať svoj, svoj ideologický pohľad na svet. Druhá kategória klamárov sú, teda expertných klamárov sú korupční klamári alebo korupč, korupční experti, ktorí teda hľadajú nejakú, e, nejakú monetizáciu za tým, za tým svojím klamstvom. No a potom je tu tretia skupina, ktorú, ktorú popisujú a to sú e, tzv. experti, so spasiteľským syndrómom. Teda on ich nazýva spasiteľ, klamári spasiteľia. A oni z, z, vlastne buď, teda nie že buď, oni vedomé klamú preto, aby nejakým spôsobom ochránili spoločnosť pred ňou samou. Teda snažia sa nejakým spôsobom eliminovať tomu to, čo, to, čo, to, čo ekonómovia nazývajú negatívne externality a dávajú tam aj niekoľko príkladov, spomeniem možno dva. Jeden je Anthony Fauci, hlavný epidemiolog Spojených štátoch amerických, ktorý napríklad na začiatku epidémie ľuďom hovoril, že nemajú nosiť rúška, lebo že to netreba. A ono to malo nejaký dôvod. On potom neskôr vysvetlil, že ľudí odrádzalo od nosenia rúšok preto, aby nedošlo k nedostatku rúšok a aby zdravotníkom zostali rúška na, na, na ich prácu. Takým ďalším klamstvom, ktoré, ktoré on zaviedol, bolo to, že keď začal hovoriť o kolektívnej imunite a o očkovaní, tak hovoril, že treba preočkovať 70 až 75 populácie, to je asi nejaký vedecký konsenzus. A on potom postupne v tej debate toto číslo zdvihol až na 90 to hovoril, že tá kolektívna imunita sa dosiahne, až keď, sa, až keď bude zaočkovaných 90%. Čiže to je ďalšie klamstvo, zištné, spasiteľské. No ale čo práve títo dvaja autory hovoria je to, že kvôli tomu, že experti klamú, tak verejnosť nie je sprostá a nejakým spôsobom to prečíta skôr alebo neskôr. A môže to mať veľmi negatívne dopady v tom, že veľa z nás potom na miesto uh, počúvania expertov začne chodiť na tzv. vysokú školu života a to, aké to má, to má efekty, tak to asi všetci vieme. A oni zároveň v tej svojej kapitole navrhujú, že akým spôsobom tento problém rieši. Čiže toto, je, toto bola a je teda veľmi zaujímavá kapitola a oni to tam majú krásne rozpísané, takže je to naozaj kalahodné čítanie. Ja si úplne dostal, akože porozprával no, si to úplne zaujímalo, ale myslím, že by sme nemali úplne každú kapitolu takto rozobrať, mhm. aby sa nedozvedeli naše. Alebo budeme musieť dať pri Squid Game dať pozor, spoiler, akorát teraz, že si predon tú knihu zatiaľ ešte nemôžete prečítať. Ja poviem, že Mareka Hudika, ja som spoznal na jednej letnej škole eh, liberálneho institútu, tam sme sa dali do reči a nakoniec sme spolu napísali taký vlastne môj jediný uh, kvalitný paper, ktorý bol publikovaný <laughs> v Kembridskom časopise o crowdfundingu, ako sa dá vlastne uh, cez crowdfunding uh, financovať verejné statky. Takže to je taká barlička k tomu, že naozaj tento ekonom to nie je nejaký, čo sme ho náhodou niekde našli, ale on píše naozaj rigorózne, je kvalitný, má dobrý pohľad na svet, teda podobný ako my. A naozaj, keby... Uh, mne sa to páči, že tam častokrát... Uh, taký dôvtip tých, tých jeho argumentov, že nie je to proste také prvopánové, ale naozaj sa snaží keby to nejak deliť, vysvetľovať a na príkladoch ukazovať, že ako to teda naozaj bolo. To si krásne povedal, tvoj jediný paper, ostatné sú totálne šity. <laughs> tak ako, v porovnaní s tým jediným, ktorý je proste ako na 5D stály vysoko vo Olympe, Karentovaný. Osta, o, ostatné hej. sú by, hej, trošku nižšie. Dobre, ale poďme ďalej, poďme, poďme na ďalších. Uh... No čo sú tam ďalší? Ak... No, no ďalším, predce, bol, ďal, ďal, je napríklad uh... Náš kamarát Juraj Bednár, ktorý bol už aj hosťom, predpokladám, nie v jednom dieli, ale minimálne, minimálne v dvoch. Možno že aj v troch. No a, a on písal o tom, ako by sa mohlo alternatívne pristupovať k schváľovaniu liekov. Píše tam o upsidech a downsidech, pri rozhodovaní sa o tom, aké lieky alebo vakcíny používať. To je zaujímavá kapitola. Posledná, potom... On to bere z takého, to doplní možno z takého uh, hľadiska risk managementu. Hej? To, že je on... to, to, to je taký talébovský pohľad na to, že ako manažovať riziko. Lebo kto Dura nepozná, tak on je v podstate hacker lomeno bezpečnostný ajťák, čiže on vždy v podstate aj vo svojej IT práci nejakým spôsobom posudzuje to riziko, ktoré hrozí. Škáľovanie rizika. Že, hej, že, proste rozmery rizika a nejakým spôsobom, ako k tomu riziku pristupovať. A toto myslenie sa snažil aplikovať vlastne aj na schváľovanie liekov. Napísal o tom aj dve knihy, ktoré sú veľmi zaujímavé. Nie o liekoch, ale vlastne... A môžeme ich spomenúť. Hekni sa a veľký reštart. Tak, tak, presne. Pozrite si. No a druhej eseji sa venuje venuje tomu, že keď teda štát robil svoje zákazy, príkazy, nariadenia a častokrát nezmyselné a nesystémové, tak uh, mnoho ľudí utekalo do tzv. paralelných štruktúr, do paralelných spoločností, ktoré, ktoré sa nejakým spôsobom fungovali nezávisle od štátu a fungovali fajn a fungovali... On tam dáva aj veľa príkladov, že či už išlo, ja neviem, o, o šitie rúšok v prípravu rôznych apiek na trekovanie toho, že kde sú aké voľné termíny pri očkovaní alebo testovaní, alebo to, ako, ja neviem, ľudia tlačili 3D ochranné štíty pre zdravotníkov, alebo to, kde ako fungovali fitka, reštaurácie a podobne, čiže je tam, je tam dobre popísané práve toto paralelné fungovanie. No my ťa musíme rucho zastavovať, lebo ty to máš teraz v časté pamäti a ty by si to tu všetko porozprával, ty <laughs> tam všetko popísal, uh, jednotlivý autor. Ja osobne si tam, príklad, to už moc nepamätám, ja si nepamätám ani porovnanie, čo som ja písal, lebo už Ale to si ja pamätám. <laughs> ty mi to určite <laughs> Nie, uh, Na robovej kapitole je pekné to, ako začína. <laughs> začína to tým, že uh, COVID si nemohol vybrať lepší rok na svoje účinkovanie ako rok 2020 a popisuje tam to, ako bol svet vďaka internetu a rôznym platformám e, tak trochu nachystaný na tú pandémiu a ako sa mu podarilo mitigovať všetky tie negatívne, ako sa internetu podarilo mitigovať všetky negatívne dopady pandémie, ako veľa ľudí ušlo do home office zamestnávateľia zistili, že je to lepšie, zamestnanci zistili, že to je lepšie a je tam pri kapitole strašne veľa zaujímavých čísiel, to vás bude baviť, takže to je taký spoiler. A Robova druhá kapitola sa týka digitálnych veľkomiest, kde pekne popisuje to, ako vlastne funguje dielba práce, špecializácia, prečo v takomto fyzickom svete uh, sa uh, tvorba hodnú koncentruje do miest a teda dochádza k takéto urbanizácii. A Robo vlastne vysvetľuje to, ako tá pandémia spôsobila to, že sa tá produkcia stále tvorí v mestách, ale už sú to digitálne mestá, ktoré sú teda koncentrované na internete prostredníctvom káblov, spojení elektrónov a podobne. A má to ešte aj taký ten efekt toho, že, že tá fyzická neprítomnosť práci znamená to, že veľa ľudí môže pracovať zrazu z väčšej diálky, to možno aj cez celú planetu. Mnohí odchádzajú do prírody, na, do pekných domčekov, každý večer sledujú západy slnka, ráno si zabehajú a podobne. Čiže Uh, nebudem spomínať všetky pozitívne efekty tohto. Všetko to tam nájdete a Robo to tam pekne popísal. To bolo krásne zhrnutie mojej kapitoly. Ja by som to lepšie nedokázal reprodukovať po, toľko, po toľkých mesiacoch. A teraz môžeme, si dať, dajme, dajme sa, alebo porozprávame si o Vlachovi, o jeho kapitole. Tyže, pamätáš, že, pamä, že pamätaš, ja, si, si, ja si pamätám, ale porozprávaj tak por ty. Tak povedz ty. Povedz <laughs> ty. Nie, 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 práve že pre mňa je to tiež zaujímavé vypočuť si, ako to niekto externý navnímal. Uh... Vlácho píše o tom, ako to vlastne bolo s, s odborníkmi, s politikmi, ktorí robili rozhodnutia o našich životoch, kedy sa prijímali plošné opatrenia uh, po, v, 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 s takouto retorikou, že to robíme pre vás, to robíme všetko pre vaše zdravie a vaše zdravie je dôležitejšie ako všetko ostatné, takže my sme tí, ktorí vedia, ako to má byť a, a nastavíme tie, tie procesy a fungovanie tak, aby sme vás ochránili. No a Vlachko tam vlastne pekne popisuje to, že, že tí experti, oni vedia veľmi dobre vyčísliť riziko, ale nevedia to riziko nejakým spôsobom prisúdiť každému jednotlivcovi do, do jeho nejakého hodnotového rebríčka. To znamená, že napríklad uh, preukázalo sa, že 50 mesačná karanténa predlží v život človeka o jeden mesiac. Tak to bolo, ak si to dobre pamätám. No a Teraz, ono to je fajn, takéto, takéto vyčíslenie, ale pre každého to má inú výpovednú hodnotu. Vezmite si, že ste detko, ktorý má rakovinu hrubého čreva, zostáva mu pár týždňov života a chce vidieť svoje vnúčence. A teraz kvôli tomu, že niekto urobil plošné rozhodnutie a plošný zákaz, tak jemu sa toto nepodarí. A teraz je to dobré, alebo je to zlé? Pekne som to povedal. Ja myslím, že dobre. To číslo úplne som si neistý, či si si správne zapamätal, ale nejaké také číslo tam je. A inak samozrejme slzy v očiach. No, má tam... Uh, to je teda jedna vec. Vlachota má dve kapitoly. Druhá sa týka toho, že... Uh, že... Na, štát a vláda uh, si povedala, že ona vezme pevne do rúk opraty pri zvládaní pandémie a že tak trošku zastaví alebo možno vytlačí trh z mnohých oblastí. No a toto vlastne Vlacho challengeuje vo svojej, vo svojej kapitole, kde sa teda pýta, že či to je naozaj dobré. My sami sme napríklad videli to, že keď sa, keď sa začalo testovať na začiatku pandémie, tak štát povedal, že napríklad súkromné laboratória nemôžu testovať. A tým pádom ocekol rovno veľkú časť kapacity, ktorá, ktorá zásadne chýbala pri testovaní. No a takýchto podobných zlyhaní e, pri tom manažmente pandémie len kvôli tomu, že, že teda niekto si povedal, že trh sa do takýchto vecí nemá montovať, prišlo veľa. A týmto rovno premostíme aj ku kapitole od našich najznámejších zdravotní, alebo vlastne možno jediných zdravotníckých reformátorov v histórii samostatného Slovenska. A to je Rudolf Zajac a Peter Pažitný, ktorí napísali tiež kapitolu, ktorá sa volá Step test slovenského zdravotníctva. A oni tam práve veľmi pekne popisujú, ako vláda alebo štát zlyhal systémovo aj manažersky pri, pri manažovaní pandémie. E, na, ilustrujú to na, na množstve čísiel, príhod, e, príbehov a je to teda tiež pekne popísané. Ja som vo svojom úvode to tiež tak trošku v takej šachovej terminológii zhrnul, že, že teda nielenže systémovo a manažersky, ale štát zlyhal aj technicky, takticky, strategicky a určite aj psychologicky. Tá, takmer, takmer vo všetkom, čo, čo ho sa chytil a dnes sme sa s Robom bavili, že či dokážeme nájsť nejaké pozitívne príklady z toho, ako, čo sa vlastne dobre zmanéžovalo a na veľa sme si toho nespomenuli. Možno ty si, Vlacho, spomeníš. Uh, Nespomeniem, však oni sa určite pochvália, keď príde zase čas vo lebo, že čo zvládli, <laughs> ale k, k Rudolfovi Zajacovi a Peťovi Pažitnemu chcem dodať jednu vec, že táto časť je kapitolou z ich novej knihy, ktorú dneska v stredu idem asi o dve hodiny spolukrstiť. Vydávajú vlastne po rokoch spolu novú knihu venovanú Slovenskému zdravotníctvu, ktorá okrem iného obsahuje aj túto kapitolu, ktorú sme s ich láskavým dovolením vlastne použili aj v našej knihe, pretože sa vyslovene týkala covidu a zdravotníctva na Slovensku. Oni myslím, že ju nejak rozšírili a nejak tam čo si dopísali alebo nejak tam formulácie pomenili, takže... Ja som to úplne, úplne neporovnával, mm. ale v princípe je to výňatok mm. z tejto určite zaujímavej knihy, ktorú teda ukázame zdravotníctvo, tak si zožente, zakúpte, získate. lebo v čase, keď, sa, keď to vidíte, už asi bude vonku. Takže ostali nám vlastne českí autory dvaja, mm -hmm. ktorí sú ešte v tej knihe. Jeden sa volá Martin Pánek a je to riaditeľ Liberálneho inštitútu Pražského a zároveň aj poradca v Európskom parlamente. A on vo svojej kapitole uh, popisuje to, ako Európska únia zlíhala pri, ob, pri schváľovaní a obstarávaní vakcín dáva to do porovnania s ďalšími krajinami, nielen so Spojenými štátmi, ale aj s ďalšími krajinami ako je Izrael a podobne, teda podstatne menších celkov a malých, malých národných krajín, ktoré, ktoré si napriek, napriek teda takéto retorike európskej toho, že potrebujeme mať veľký silný celok, aby sme mali silnú vyjednavaciu pozíciu, aby sme vedeli na dobrú cenu a aby sme vedeli vyjednať dobrú vakcínu, tak, tak dokázali to aj podstatne menšie krajiny. A teraz napríklad vidíme, že napríklad také malé Srbsko má obrovskú preočkovanosť, o Izraeli ani nehovoriac a o ďalších malých krajinách takisto. Takže on tam pekne, pekne popisuje celý ten proces, celý ten vývoj od začiatku až do konca. Vlastne ono to tak trošku začína aj tým, že, že Európska únia tak na začiatku trošku stratila dých s nástupom tej pandémie, lebo, národ... lebo na... dala si taký malý time-out, lebo národné o, krajiny to. začali samé same iniciatívne riešiť lockdowny, obmedzenia, zákazy a všetko možné. Takže de facto napríklad skolaboval Schengen, a, a toto bol práve táto, táto vakcínačná lotéria, hra, to bol, to bol vlastne spôsob, akým dostať Európsku komisiu a Európsku úniu opäť do hry, no ale, ale úplne sa im to nepodarilo tiež. Keďže to Trump si pozrel Star Trek, vymyslel Operation <laughs> Warp Speed a fičalo to. Ale neviem či aj vám, ale mne pred pár dňami skočila reklama na Instagrame, že... Európska únia, myslím, že to bola reklama od Európskej komisie, že Európska únia teda dokázala splňať to, čo si dala za cieľ, nakúpila vakcíny pre všetky krajiny a majú ich dosť. Že, Dobehnúť že, a predbehnúť. A to pri roku 2021 sa Európska únia chváli, že splnili sme to, čo sme uh, slubovali. Hmm. Martina Pánka sme tiež mali na vršku, myslím, že dokonca dvakrát, hmm. takže ja nedokážem napchať všetky videá do tohto videa, ale určite si prelistujte ten zoznam a nájdete ho. A na vršku sme mali aj posledného spoluautora českého, ktorým je Dominik Stroukal. Dominik Stroukal, hlavný ekonóm spoločnosti Roger. A ja to zabudnem, on toľký hlavný ekonóm bol <laughs> pre... vedúci. A... Pre, pre, prednášajúci aj na Vysokej škole Cevro institút v Prahe. A on sa vo svojej kapitole venoval monetárnym stimulom Európskej centrálnej banky, tomu, ako centrálna banka zareagovala na pandémiu koľko peňazí pustila do obehu a to, akým spôsobom to, čo to urobilo s výnosmi na akciách, na kapitáli, na, na všetko možnom. A vlastne tam pekne popisuje to, ako sa Európskej centrálnej banke s investorov podarilo spraviť špekulantov musíme všetci špekulovať, aby naše peniaze nezhoreli v ohničnom pekle. V ohni, ohni inflácie. Ja, to je ako ktana. Ale Koks. nebudem to strihať, Robo. Nebudeš, ja viem, že nebudeš. Ja ti to potom vrátim. Pekne, ťa v tom vymáčam. No to máme teda všetko, hej? To máme teda všetko. Taka, Ináč, poviem, ja to ešte všetko raz. aj vyčerpané všetky témy, akože už Teraz no, si sa... to nikto nekúpi, lebo už to všetko počuli, no, že čo tam je. Nie, že ale že to nie. všetci kúpia, lebo tam sú fakt všetky témy od monetárnej politiky po očkovanie, cez lieky, práve, práve, že... paralelnú spoločnosť, že... internet tvoje filozofické úvahy o trhu a štáte. Prosím, a že takýto komplexný pohľad Skoro až, skoro až biblický, <laughs> pandemický, <laughs> tému že, na že, že taká, takáto kniha na, na, tému, na tému COVID určite ešte nebola a možno ani nebude, takáto, takáto širokospektrálna. A veď sa pozrite, len koľko ja som si urobil poznámok, keď som si túto knihu čítal, naozaj veľa, sú tam dobré veci, sú tam vtipné veci, sú tam faktografické veci, všetko je poctivo zazdrojované, takže toto bude snáď niekedy fungovať aj ako možno nejaká politická učebnica alebo niečo podobné. Že ako veci nerobiť a ako veci robiť, ako sa poučiť zo zlyhaní a ako sa inšpirovať dobrými postupmi a ako imitovať dobré postupy. Pretože ešte, to som ešte možno nepovedal a čo to sa nesie veľkou časťou kapitol tejto knihy je to, že sa tu často spomína slovo decentralizácia a experimentovanie, teda takéto rýchle hľadanie efektívnych a účinných riešení pretože štát k tomu pristúpil tak, že, že vlastne uvaľoval plošné nariadenia na celú krajinu a, a, ako sme videli, neúplne to funguje, je to pomalé, je to skostnatené a práve tie decentralizované riešenia s experimentovaním umožňujú hľadať rýchle e, dobré riešenia a odstraňovať zlé, vyhybať sa zlým riešeniam. Tak sme sa krásne pochválili, určite sme vás navnadili, e, že si to knihu chcete prečítať. No a ak máte takéto chcenie, tak to môžete urobiť tak, že podporíte jej vznik, no ona vznikne, ale chceli by sme, aby bola pekná, voňavá, s hrubou obalkou, tak vlastne môžete si ju de facto zakúpiť, predobjednať. Cez, predobjednať cez startovač, s tým, že náš cieľ je, že do Vianoc by mala byť na, existovať fyzicky, Správne hovorím? Vyzeráš sa, tak, tak, to, ne, tak nie v decembri? by sa to podariť, Jakože, taký je deadline, ne. ale tak vieme, že plán je ako to, december. Ale, ako to Takže je ak december, nechcete, ale... aby vám ušla, tak určite cez starto, start lab. Pardon. O, ona momentálne už prechádza korektúrou, uh, sadbou, sad už za chvíľu sa bude sádzať hmm. a ja myslím, že na konci mesiaca, novemberu budeme tlačiť a decembri by mala byť. Sú tam samozrejme nejaké pekné bonusy, ako môžeme zobjednať si ju s tričkom, s podpismi. Uh, prípadne s VIP pozvánkou na krst, uh, ale ak by vám predsa len náhodou ušla, tak um, v tom decembri by sa malo objaviť aj knihu. 5. Akorát som sa povedal, že keď si objednáte cez ten Startup, tak ďalšia výhoda je, že budete medzi prvými, hej? lebo kým my tie knižky pošleme k distribútorovi akým kým sa dostanú cez tie kanály do a ono, obchodov, a ono to bude trvať. A ona je taká dobrá, že sa rýchlo vypreda, takže budete potom musieť <laughs> čakať na dotlač. Hey. Takže pod, pod týmto videom bude určite link na Startup aj dvakrát. Na Startlab, aj dvakrát. <laughs> Takže, tento takže... rok drevo, čipy a naša kniha. To, proste, to bude to je, to je nový bitcoin, nové zlato. A budú, že ak príde tá inflácia, tak bude aj dražšie. Takže vlastne, keď si ju teraz kúpite, tak šetríte. <laughs> to je investícia do budúcna. Tak akože tá kniha, ktorá má, bude mať sebe 10 podpisov, to je jedna z cien, tak povedzme, tá bude raz na hodnote. Hm. Dáme ju na blockchain a... Rýchle, rýchlejšie, rýchlejšie ako si myslíte. Poh, ďalšie, aj, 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 aj tento ti dám, nechám. Ja viem, ja viem. Dobre, Robovi už ešte. to nejde, už sa mu, už sa mu motá jazyk. Tak uh, radšej sa rýchlo rozlúčme, vy utekajte na Stradlab a vidíme, počujeme sa zase Sýba na mi budúce. Cukri. Majte sa. Či ešte niečo sa dodať? Nie. Dobre, čau.